ja tiež takisto, samozrejme, Madame Susan. Pane doktore, potrebovala bych předepsat nejaký typ prášky. Kedy sa môže zastaviť? Tak samozrejme, Madame Susan, momentálne mám voľno, tu nie. Ale 12. mája o 18. hodine v Mestskom kultúrnom stredisku samozrejme predpíšem vám tabletiek, koľko len budete chcieť. Nezabudnite na to a príďte. A samozrejme, pozývame aj vás 12. mája o 18. hodine v Mestskom kultúrnom stredisku v divadelnej sále. Naschledanou!